Ešte počkáme, ešte jedno pivko sa robí. Tak, takže máme tu posledné pivo. No. Takže všetko máme aj nafilmované, takže nepodvádzaj. Takže prištrnite si aspoň, nie? Už? No. Takže pripravíme. Pozor. Teraz. Jeden. Druhý. Tretí. Se odtína ťa z... Nikto na mňa! Výborne. Potlesk nie pre nich. Hej! Dobre. Dobre, takže tých prvých troch poprosím, že by ostali tu. A čo ešte, cítite sa na to ďalšie? Poriadne grdnúť. Teraz si dáme súťaž, kto si grdne. Kto najviac? Hambia sa, chlapci. Máme víťaza. Ináč zabudol som ukázať, že čo môžu vyhrať. Pamätné veci na tento ročník. Ináč, keby ste chceli, no tak máme ich viacej. Keby ste nás chceli podporiť na budúci rok, tak si potom môžete u mňa to zohnať. Pre Toňa zo Straňan. Toto robí všetko pre Toňa zo Straňan. Ináč, máme tu na aj Miss Čiro 2013. No, kde sú tie Čira? 4 máme. Druhé. Tretie sa robí. Môžeme nesúťažne na to pivo. Sa robí. Môžeme nesúťažne. Ako? Nesúťažne. Že nám zaplatíš pivo, my pôjdeme. Tá už si dostal. Už si vyhral. A budú osravní. Jak sa vám tu páči? A toto je pre Ozia a pre Noriku. Za toto vedie. Bojujem za vás! Bojujem za vás! Tam stoja. Vicky! A ja nie! Tuzo! Máme trošku času, robím sa pripraviť. Ináč môžete sa aj staviť, že kto bude prvý tu na uvedúceho, on vyberá potom poplatky za euro. Takže sme pripravení? Strhnúť. Ináč všetci sú víťazi. Takže poďme na to.
Pripraviť? Pane, vy odštartujte. Teraz! Poď, kto je to? Áno, víťaz! Druhý! A tretí si ho dopíjaš doma. Teraz poprosíme ceny. Ceny. Toto je pre bratov zo juhu. Na nich som bojoval. Takže prvé miesto. Toto ti musí dole, nech vidno sválstvu. Nech vidno sválstvu. Elko by som mu dal. Daj si ho na seba. Takže jak som sľúbil, ale je pešak v tom však. Ktorá ho chce? A ešte po skutému ďalšia našivka. Takisto aj druhé. Druhé a tretie miesto. No a robte si tie číra, nech môžeme urobiť aj tú mis. Potom bude zápasenie v bahne a tak ďalej a tak ďalej. Prišiel som z víťazov, som odchádzal. Dobrá, že?